Vítajte v Bardejove na ulici Bezručova. Poďme si spolu pozrieť tento trojizbový priestranný byt. Veľká loďia, 2x pivnica. Nachádza sa na 5. poschodí z 8. Je po čiastočnej rekonštrukcii, podlahová plocha 67 m2. Orientácia severo-juh. V byte sú laminátové podlahy, plastové okná. S krásnym výhľadom na Kalváriu. Do centra mesta je to 10 až 15 minút. Bezproblémové parkovanie, výborná občianska vybavenosť, v tesnej blízkosti nemocnica, škôlka, škola, ihriska, obchody, všetko na skok od vášho budúceho domova. Ak sa vám moja ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať, moje meno je Jana Brenvasarová.